Čau, moje meno je Peťo Druska a dnes sa ideme rozprávať o nekonečne. Najskôr mi dovol otázku. Vieš, koľko existuje nekonečien? Skús sa nad tým zamyslieť. Čo si myslíš? Či je iba jedno, alebo dve, alebo nekonečne veľa? Kedysi dávno, keď ľudia rozmýšľali nad tým, že čo je to číslo? A narábali s ním, samozrejme v zmysle geometrickom, že si chceli postaviť nejaký dom, nejakú chatrč, alebo zase nejaké pole. Tak existovali ľudia, napríklad taký Zenón, ktorý vyslovil takúto vec, že Achilles nikdy nedobehne korytnačku. A robil to nasledovným spôsobom. Postavil Achilla a korytnačku na tú istú štartovú čiaru a dal im cieľ, ten istý. A povedal, keď korytnačka dobehne do polky tej vzdialenosti, Achilles sa rozbehne. Kým Achilles dôjde na miesto tej polovice, korytnačka prejde do polovice toho zvyšku. Achilles znova prejde do tej novej polovice z toho zvyšku, ale korytnačka prejde zatiaľ do ďalšej polovice z toho ďalšieho zvyšku. A takto ďalej vyslovil tzv. Zenónov paradox, že vlastne korytnačka nebude Achillom dobehnutá, alebo Achilles korytnačku nedobehne. Nikdy. Bol to zjavný paradox, ktorý nedával vtedajším ľuďom v Grécku a okolí Zenóna spávať, pretože bolo jasné, že ten Achilles tú korytnačku v praxi musí dobehnúť. A zároveň matematicky na tom nebolo nič zlé a chybné, čo vyslovil Zenón. Takže ako môžu platiť dve protichodné tvrdenia? Také menšie vysvetlenie mám v jednom videu, kde prikrývam celé čísla alebo prirodzené čísla papierom A3. Teraz by sa tu malo kdesi zjaviť také okienko, kde môžeš kliknúť na to video. No a tam je aj odpoveď. Oni ešte nepoznali limity, nepoznali ešte súčty nekonečných radov a takéto vecičky. Totižto tí Gréci, oni to nespočítali. Oni nespočítali tie kúsočky, ktoré prechádzala korytnačka a Achilles. Keby to spravili, tak majú hotovo. Problém bol však v tom, že Gréci nepoznali nulu, alebo s ňou nenarábali vôbec. Až po objavení a prijatí nuly to mohlo byť rozriešené. No a práve nekonečno, ktoré témou tohto videa, sa neskôr objavuje aj ako predmet štúdia, na základe ktorého vznikla teória množín. Takže poďme sa trochu hrať s číslami tak, aby sme si ukázali, čo sa dá okolo nekonečna zistiť a čo vlastne zistili ľudia pred nami. A odpovedať si na otázku, či existuje len jedno nekonečno, alebo dve, alebo nekonečne veľa. Začneme s prvou množinou, ktorá je taká najzaujímavejšia, to sú prirodzené čísla, ktoré vieme ukázať na prstoch. Začíname nulou a potom ideme, zvýšime ju o 1, máme jednotku, zvýšime o jednotku o 1, máme dvojku a tak ideme ďalej a vždy vieme nové číslo vytvoriť v tejto množine prirodzených čísel pridaním jednotky. Inak povedané, existuje nekonečne veľa prirodzených čísel a keď toto chceme matematicky vyjadriť, tak sa to nazýva, že mohutnosť prirodzených čísel. No a mohutnosť prirodzených čísel je nekonečno. Potom tu máme celé čísla. Celé čísla to sú také akože prirodzené, 0, 1, 2, 3 a tak ďalej. A na druhú stranu od 0 príbudnú záporné čísla. Čiže máme 0, to je taký špecifický prvok celých čísel. A potom máme záporné čísla, minus 1, minus 2, minus 3. A kladné čísla, 1, 2, 3 a tak ďalej. A otázka znie na teba. Je tých celých čísel viac alebo rovnako ako prirodzených čísel? Čo myslíš?
Poďme to preskúmať. Máme tu tie celé čísla a zdanlivo ich je viac ako prirodzených, pretože prirodzené čísla sú na pravej polke a celé čísla ešte sa rozširujú na ľavú polku. Takže dvakrát viac by si povedal, alebo povedal. V skutočnosti je však rovnako. Vysvetlím. Stačí si ich len vhodne usporiadať. Tie kladné časti aj s nulou trošku roztiahneme, ale to je len pre predstavu. A tie záporné šupneme, preusporiadame medzi tie kladné. Takým spôsobom, že budeme mať nulu, jednotku, minus jednotku. Dvojku, minus dvojku. Trojku, minus trojku. Budú tak usporiadané, je to logické, dá sa to skonštruovať, pretože keď pribudne za nulou jednotka, urobíme aj jej zápornú dvojčku. Zvýšime jednotku o 1, dvojka, urobíme zápornú dvojčku, minus dvojku. A toto vieme spraviť až do nekonečná a zároveň ich vieme, ako som v tom videu o A3 a prikrývaní prirodzených čísel rozprával v predchádzajúcom videu, tak teraz prikrieme prirodzenými číslami túto postupnosť. 0 bude prvá, jednotka bude druhá, minus jednotka bude tretia a tak ďalej. Čo to znamená, že sme ich takto vedeli prikryť? Že je ich úplne rovnako, ten horný riadok to sú prirodzené čísla a ten dolný riadok sú celé čísla. Dokázali sme ich usporiadať tak, že sú v zákryte až do nekonečna. No a to znamená, že ich je rovnako veľa. Takže mohutnosť celých čísel, teda počet celých čísel, je rovnaká ako mohutnosť prirodzených čísel a to je nekonečno. Takže máme dve množiny, ktoré sú rovnako veľké. Zoberme si ďalšiu množinu. Racionálne čísla. Rácio staliančiny znamená pomer alebo zlomok. Sú to zlomky. Racionálne čísla sú zlomky, kde v čitateli je nejaké celé číslo, v menovateli nejaké celé číslo. Napríklad minus 1 dvanástina je racionálne číslo. A ja sa to teraz pýtam, čo myslíš? Je takých zlomkov viac ako celých čísel alebo rovnako, alebo menej? Zamysli sa nad tým, pauzni video a porozmýšľaj. Zase, ako pri celých číslach, je dôležité usporiadanie. Zlomky sa ťažko usporadúvajú. Napríklad začneme jednou jedninou, potom pôjde čo? Jedna polovica, jedna tretina, jedna štvrtina. Ale čo čitateľ? Dve jediny, dve polovice, dve tretiny. Ako to urobiť tak, aby sme skombinovali každý člen, každý čitateľ s každým menovateľom? Každé celé číslo s každým celým číslom. Čitateli, menovateli. Koho si raz napadlo usporiadať ich do tabulky? Tabulka, kde riadok, akože hlavička tej tabulky budú prirodzené čísla a stĺpec, akože hlavička tej tabulky budú znova prirodzené čísla. Opomeňme teraz celé čísla, teda so znamienkom mínus, pretože na to stačí len pridať medzi prirodzené čísla aj tie záporné a dokonca aj nulu. Takže princíp ostáva rovnaký, jednoduše sa to ukazuje práve takto. No a v tej tabulke urobíme kombinácie súradnic. To znamená napríklad súradnica druhý stĺpec a tretí riadok budú dve tretiny. Tak vyplň ostatok tej tabulky až do nekonečna. Do nekonečna v riadkoch, do nekonečna v stĺpcoch. Máme istotu, že sú tu všetky zlomky, pretože sa tu opakujú niektoré a zároveň je to kombinácia každý s každým. Každé číslo v tom hornom riadku je skombinované s každým číslom v tom prvom stĺpci. A znova, keď ich chceme spočítať, tak ich
Máme už tak trochu usporiadané, ale musíme urobiť jednu fintu. A síce to usporiadanie neurobiť tak, že prvý riadok očíslovať. No, ich je nekonečne veľa, takže čo by ostalo na druhý riadok, kde by sme pokračovali? My urobíme to usporiadanie takým hadíkovitým spôsobom, že pôjdeme po diagonálach v tej tabulke. Budeme dávať jednotku do úplne najvrchnejšieho rohu, vľavo. A potom pôjdeme zase, tak sa ako keby hadiť po jednotlivých diagonálach. Potom pôjde dvojka, trojka, štvorka, peťka, šestka a tak ďalej, budeme sa hadiť po celej tej krásnej tabulke. A budeme tak očíslovávať tie zlomky. A máme istotu, že očíslujeme všetky, očíslujeme ich prirodzenými číslami od 1 po nekonečno. A znovu prišli sme na to, že zlomkov alebo racionálnych čísel je nekonečne veľa, ale zároveň ich je rovnako ako prirodzených alebo celých čísel. Takže mohutnosť racionálnych čísel alebo ich počet je rovnaká ako mohutnosť celých čísel alebo prirodzených čísel, a to je nekonečno. Čiže už máme tri množiny, ktoré majú nekonečne veľa prvkov, ale všetkých je rovnako veľa. A ako poslednú množinu zoberme ešte reálne čísla. To sú čísla, ktoré sú všetky. Sú tam celé čísla, prirodzené, sú aj v celých, sú tam racionálne čísla, sú tam čísla iracionálne, to znamená napríklad odmocnenec 12, pi, Eulerovo číslo. Sú tam všetky čísla, to sú čísla s desetnou čiarkou, aj bez nej, ale aj s ňou. Koľko ich je? Čo myslíš? Je ich viac ako celých čísel? Je ich rovnako ako celých čísel? Alebo menej? Porozmýšľajme, ako to spraviť. George Cantor na to prišiel a práve jeho metódu použijeme na to, aby sme odhalili odpoveď na túto otázku. Reálnych čísel je dosť veľa na to, aby sme ich nejakým spôsobom vypisovali, tak vezmeme iba interval 0 až 1. Vezmeme reálne čísla z intervalu 0 až 1 a usporiadajme ich. Napríklad úplne hore bude hociaké z tých čísel 0 celých a nejaké cifry. Druhé číslo bude 0 celých a nejaké ďalšie cifry. Ďalšie číslo bude 0 celých a ďalšie cifry. Ďalšie 0 celých a ďalšie cifry a tak ďalej. Vypíšeme všetky čísla od 0 do 1. Hej? Budú tak akoby pekne pod sebou napísané. A zoberme diagonálu tých čísel. Predpokladajme, že sú tu vypísané všetky. Dobre, však dali sme si tú námahu. Kto by si nedal? A zvýrazníme diagonálu za tou desetnou čiarkou. To znamená v prvom čísle prvé miesto, v druhom čísle druhé desetné miesto a tak ďalej a tak ďalej. A teraz vytvoríme číslo, ktoré je úplne nové, ktoré do toho intervalu nepatrí zatiaľ. A keď ho vytvoríme, bude to patriť. Napríklad, to nové číslo bude, že zoberieme z toho prvého čísla tú prvú cifru a na to nové číslo 0 celých dačo dáme iné číslo od toho prvého, z toho prvého čísla. Na druhé miesto toho nového čísla dáme iné číslo ako z druhého čísla je druhé desetinné miesto. Na tretie miesto nového čísla dáme iné číslo ako z toho tretieho, to tretie desetinné miesto. A takto pokračujeme ďalej až do nekonečna. S istotou vieme povedať, že to nové číslo je úplne iné ako všetky ostatné, čo sme vypísali, lebo sme ho skonštruovali tak, aby to tak bolo, práve pomocou tých prvkov, ktoré sú vždy na nových miestach, a zároveň to číslo patrí do toho intervalu 0 až 1. A to je v rozpore s tým, že sme tvrdili, že sme vypísali všetky reálne čísla. Tak ho tam dáme a znovu vieme vytvoriť nové číslo.
To tam tiež dáme a znovu vieme tou diagonálou vytvoriť nové číslo. To tam dáme a znovu. Vždy vieme vytvoriť nové číslo, ktoré ešte nie je vymenované v tom intervale a zároveň už tam máme všetky. A znova vieme vytvoriť nové číslo. Furt vieme vytvoriť nové číslo. Inak povedané, keby sme si chceli očíslovať tie riadky, tie čísla, prirodzenými číslami, že to je prvé, druhé, tretie, štvrté a tak ďalej, tak to nové číslo vždy vieme vopchať dovnútra. Inak povedané, vždy musíme prečíslovať, preusporiadať tie čísla z intervalu 0 až 1. No a to je v rozpore s tým, že tvrdíme, že máme všetky. No a keď sme sa dostali do sporu, znamená to, že sa nedajú očíslovať. Nedajú sa prikryť prirodzenými číslami a vždy prídeme pridať nové a nové a nové a nové, hoc aj na prvé miesto, tak to znamená, že ich je viac ako prirodzených čísel. Aj na intervale 0 a 1. Nie je to na celom intervale všetkých reálnych čísel. Z toho vyplýva, že množstvo alebo počet reálnych čísel je o dosť väčšie ako celých prirodzených alebo racionálnych čísel. Tých je nekonečno, tých celých prirodzených a racionálnych, a reálnych čísel je tiež nekonečno. To doviedlo ľudí k takému dačomu, že máme viac druhov nekonečna. Už sme objavili dve. No a tých celých prirodzených a racionálnych hovoríme, že je spočítateľne veľa, lebo ich vieme spočítať. To je prvé, druhé, tretie, štvrté a tak ďalej. A tých reálnych, že je nespočítateľne veľa. Pred chvíľkou sme ukázali, že sa nedajú spočítať to prvé, druhé, tretie, lebo vieme vytvoriť nové, ktoré dáme na tretie miesto. No a tým pádom to pôvodné tretie nie je tretie, ale štvrté. Takže nevieme ich spočítať. Hovoríme, že mohutnosť reálnych čísel je oveľa väčšia ako mohutnosť prirodzených čísel. Môžeme hovoriť kľudne o prirodzených, keďže je ich rovnako ako celých a racionálnych. No a v teórii množín existuje jedna zaujímavá hypotéza, hypotéza kontinua, ktorá hovorí toto, že neexistuje množina čísel, ktorá by bola väčšia ako prirodzené čísla a menšia ako reálne čísla. Nič medzi tým neexistuje. Je to hypotéza, ktorá nebola ani dokázaná, ani vyvrátená. Toto malo za následok to, že vznikla teória množín. Začali ľudia rozmýšľať nad množinami v zmysle nekonečná a čo to asi tak obnáša a prináša. Prišli k dvom paradoxom, ktoré už sú dneska odstránené z teórie množín, ale tie dva paradoxy sú zaujímavé, pretože prvý hovorí, že existuje množina všetkých množín. To je prvá vec. A druhá vec, že existuje množina, ktorá nepatrí do žiadnej množiny. Teoreticky obidve také množiny môžu existovať, ale navzájom sa vylučujú. Ak existuje množina, ktorá nepatrí do každej množiny a existuje množina všetkých množín, aj tej, čo do nej nepatrí a zároveň patrí, tak musela byť teória množín trošku upravená. Ona bola upravená tak, že tieto krajné situácie boli z nej vylúčené. Že toto nemôžeme tvrdiť. Tak, ak sa ti video páčilo, kľudne lajkuj, zdieľaj, komentuj, rob s ním, čo chceš. A v tejto chvíli je to už odo mňa všetko. Maj absolútne matematický deň. Čau.